krásny začiatok nového pracovného týždňa všetkým vám prajem. Dúfam, že budete dobre naladení a užijeme si ešte nejaké to pekné počasie, ktoré máme pred sebou. Ale správy sú nie až tak pozitívne ako počasie. Milí priatelia, čo treba povedať? Začníme s viacerými správami, ktoré vás rozhodne pripútajú k stoličke a možno niektorí budú mať aj otvorené ústa, pri tom, keď ich budú počúvať. Na Slovensku vytvára sa nová chudoba, alebo nový druh chudoby. Predstavte si dvojčlenú rodinu, ktorá zarába 600 euro jeden, 600 euro druhý, dajme tomu nejaká zdravotná sestra, nejaký opatrovateľ alebo proste akákoľvek pozícia, ktorá nepresiahne 600 eur, čiže spolu do domácnosti prinesú 1200 eur mesačný plat. Podľa novej klasifikácie 1200 eur do domácnosti je klasifikovaná ako pracujúca chudoba. To znamená, toto je chudobná rodina. 1200 eur, kto donese mesačne do domáceho rozpočtu, je chudoba. Kam to spieme? Kam sme to vôbec do dosiahli, že my vlastne pri 1200 eurách, milí priatelia, sme chudobní ľudia? Čo takí dôchodcovia môžu potom povedať, ktorí majú 300 eurové dôchodky, že sú absolútni žobráci? a je to skutočne pravda. Takže 1200 je pracujúca chudoba a človek s 300 eurami je zrejme teda len žobrák. Ďalej sme boli svetkami pred pár dňami na základe demonstratívnych dúhových cirkusov pochodov, ktoré prebiehajú po Bratislave, že sa zrazu začínajú otvárať a veľmi dobre načasovaní sú aj moderátori, ako vidíte napríklad na teatrojke ten Ilievev, či Iliusin, či Iliev, či Iliušin, či Ilievo, či ak sa volá neviem ani vysloviť to jeho meno tak velice veľký manifest mal v živom prenose, využil teda samozrejme mediálny priestor a hrdo sa hlási ku LGBT a ku gej komunite. A teda vidíte, že všetko je dobre, dokonale načasované. Deň po vražde bol pochod kde vlastne bolo zhruba 10 až 15 tisíc ľudí zrazu všetci mali natlačené vlajočky odznačiky, dúhové, dúhové stušky a to všetko bolo načasované ako môže niekto behom jedného dňa natlačiť 15 tisíc tušiek, ako môže behom jedného dňa natlačiť 15 tisíc označíkov a zrazu sú všetci organizovaní a lusknutím prstu, zavolaním ako keby, že poďme teraz na pivo tak všetci 15 tisíc ľudí sa tam zhmotní a keď ide o národ o ľudí, ktorí potrebujú existenčnú pomoc kedy ide skutočne o holý život v rámci energetickej chudoby v rámci celkovej situácie, ktorú vytvára vláda a prezidentka ta nedokáže na protest dojsť 5 tisíc ľudí všetci setkajú doma alebo po kaviarniach a tu vidíte, že 15 tisíc ľudí za LGBT sa jednoducho dokázalo, dokázalo ísť zabávať na takýto dúhový estradný program no tak čo, čo k tomu povedať? Čo k tomu povedať? Opäť niečo podobné ako slušné. Slovensko, len v tomto prípade neslušné Slovensko, vtedy obetovali kuciaka, teraz obetovali dvoch na, e, dvoch na zámockej a preto som nechcel povedať dvoch mužov, pretože vytvára sa a vyšla na povrch nová skutočnosť, milí priatelia, že ten jeden z tých dvoch nebol vlastne muž. To, nová skutočnosť, ja som úplne bol šokovaný, že teda nebol to muž a potom kto to bol. Položme si otázku, no keď to nebol muž, bola to žena? Nie, nebola to ani žena. Kto to bol? Mimozemšťan? Nejaký mimozemšťan alebo kto to bol? No nie, vraj sme sa dozvedeli na samotnom proteste, kedy prerušili rečníkov, tak, že táto obeď bola nebinárna alebo bol nebinárny, už ani neviem, či to je on, ona, ono, kde, kto, 26., 28., 9. rod. Takže bol nebinárny, to znamená, nebol ani žena, ani muž. No tak len také náhodné nové zistenie, že teda neboli to dvaja muži. Vodka. LGBT, milí priatelia, je vlastne podržtaška pre Čaputovú a pre e, túto vládu. Potrebovali sa okamžite aktivizovať, do popredia sa musí dať e, samozrejme progresívne Slovensko, ktorého, e, ktorého e, kraslicou je samotná e, balerínka. No a tým pádom e, logicky potrebujú sa aktivizovať progresívci a to teda LGBT v rámci pochodov a v rámci, v rámci týchto duhových sprievodov. Môžeme hovoriť o volebnej kampanii duhových sprievodov, kde vlastne progresívci sa už začínajú nejako hýbať, lebo Olano ide, vidíte, že sa rozpada, ale zároveň progresívci čakajú na vhodnú príležitosť, ako ovládnuť Slovensko. A ja sa pýtam na jednu konkrétnu otázku. Čaputová vyvesila dúhovú zástavu pred prezidentským palácom, čo bol absolútne nonsens, v histórii Slovenska nemá obdobu a my vidíme, že ona ide fňukať, vyplakávať a plačkať na zámocku. Ja sa pýtam, kde si bola, Zuza, keď sa zmasakrovalo 5 ľudí na Zochovej ulici? Kde si bola? Prečo si tam nedošla fňukať nad smrťou 5 ľudí? Boli o niečo menej? Boli o niečo menej? Alebo boli o niečo viac tí dva na zámockej? Pýtam sa, kde si bola. Nebola si tam a vysrala si sa na Slovákov a na slovenskú mládež a celkovo na ľudí, ktorí boli zmasakrovaní vašim človekom. Je mi zle z teba, Zuza. Skutočne je mi tak zle z teba aj z tejto vlády, že takto dokážete tancovať nad hrobami, skutočne nad mŕtvolami týchto ľudí. Ale iba ako vám to vyhovuje. Ako vy to potrebujete a tak, ako vám to hrá karát. A všetky vaše prehnané súcity a, a, a lutosti a, a, a plačkania, to sú všetko jedno estradné, progresívne divadlo. Zbal si kufre už Zuza a maši zo Slovenska preč. Pretože si nič viac len jedna nafarbená kraslica a pod povrchom jedno monštrum. Tieto dúhové cirkusy, milí priatelia, sú vlastne len nejakým estradným e, divadlom a predvolebnou kampaňou Progresívno Slovenska. A doplňam aj zvrátených ľudí. Pekný deň.